Hokejová nelegenda Peter Nešťastný vždy vie, o čo ide. Z kanadského Toronta prišla včera pomerne znepokojujúca správa. Javorové listy nás nechcú na kanadskom pohári. Musím povedať, že to sa mi teda vôbec nepáči. Čechov, kvôli ktorým som sa musel na staré kolena aj s Julom Šuplerom a Mirom Šatanom prebíjať z C-čka do B-čka a nakoniec až do A-čka, tak tých pepikov Kanaďania zavolali a nás ne? Za normálnych okolností by som to hodil na eštebacké vedenie SZLH, ale nevadí, však my si urobíme vlastný svetový pohár. Vujťo tam zavola našich najhráčov, plus Marcela Hosu, aby nebol starý Fero zase ofučaný, a slovenský svetový pohár bude určite svetovejší ako ten v Kanade. Pozvánku dostanú týmy z Japonska, Bulharska, kvôli cigáňom zavoláme aj Rumunov, ale aj Maďarov. Ich stankári môžu po štadióne vykrikovať, že horo čemege kukurica. Rádio Anténa Rock.